Ahojte. Práve v týchto chvíľach sa náš sen stal realitou. Snívame výpečku o dobrej krajine, kde všetci mladí ľudia budú mať rovnaké šance na kvalitný a dobrý život. Preto sme pre mladých ľudí so zdravotným znevýhodnením pripravili unikátny projekt Linky dôvery, kde budú pre mladých ľudí k dispozícii psychológovia a sociálni pracovníci vo všetkých pracovných dňoch od 15. do 20. hodiny. Milí priatelia, už v týchto chvíľach môžete navštíviť náš web dobralinka.sk. Poďme pracovať. Ďakujeme za podporu. Poďme urobiť tento svet lepším miestom.